Základná umelecká škola Desidera Kardoša sa riadi heslom ako na nový rok, tak po celý rok. A preto sa rozhodla hneď 11. januára zorganizovať koncert. Nie však obyčajný. V druhú tohtoročnú nedeľu sa v priestoroch divadelnej sály na Zuške stretlo množstvo nadšencov hudby a spevu. Na javisku sa predstavilo niekoľko mladých, talentovaných žiakov hudobného a speváckého odboru spolu so skúsenými pedagógmi. V prvej polovici odzneli naozaj pozoruhodné umelecké výkony. Napokon posúďte sami. Celé popoludne sa nieslo v znamení rodáka z nedalekej obce Nadlice, na počesť ktorého nesie naša základná umelecká škola vo svojom názve jeho meno. Desider Kardoš bol počas gymnázia prijatý na hudobno-dramatickú akadémiu Bratislavského konzervatória a zároveň navštevoval prednášky z hudobnej vedy, estetiky a dejín umenia na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského. Neskôr študoval na Pražskom štátnom konzervatóriu. Časť jeho tvorby odprezentovali aj žiaci a pedagógovia. Po dlhoročnej práci v Slovenskom rozhlase na rôznych postoch sa stal prvým riaditeľom Slovenskej filharmónie a následne až do roku 1963 vykonával funkciu predsedu Zväzu slovenských skladateľov. Popri tom všetkom pôsobil aj ako pedagóg na Hudobnej fakulte Vysokej školy muzických umení v Bratislave a v 70. rokoch je vedúcou osobnosťou Slovenskej skladateľskej školy. Za jeho dielo mu bol v roku 1975 udelený titul Národný umelec. Vynikajúci interpretačný výkon podala aj Angelika Pavlechová. Druhá časť patrila hosťom, klaviristovi Robertovi Pechancovi a baritonistovi Filipovi Túmovi. Diváci možno zostali trochu prekvapení, keď počuli obľúbeného moderátora a herca aj v úlohe operného speváka. Ten dokonca študoval na VŠMU v Bratislave. V súčasnosti sa pohybuje ako na doskách, ktoré znamenajú svet, tak aj na televíznych obrazovkách. Koncert bol pre všetkých divákov príjemným umeleckým zážitkom. Uvidíme ale, čo si na tento rok žiaci a pedagógovia zo Zušky pre nás ešte pripravia.